Na severozápadnej strane Hornej Oravy, na poľsko-slovenských hraniciach, stojí Babia Gora, akoby večný strážca tamojšieho goralského ľudu. Kraj veľkých tmavých lesov a v ňom ľudia horskej nátory, ktorí osobne hovoria: vykúpal nás dážď, vykolísal vietor. Pod Babou Gorou na površí stojí dodnes hájovňa, do ktorej chodieval Hviezdoslav. V tomto prostredí sa inšpiroval k svojmu vrcholnému dielu Hájnikova žena. V ňom sa zrodili verše: pozdravujem vás, hory, lesy, z tej duše pozdravujem vás. Oravská polhora, pôvodne Valašská obec, patrila kedysi Goravskému hradu. Až do zavedenia Terezianského urbáru ju spravovali dediční Šoltísi. Obyvatelia sa zaoberali pastierstvom, drevorúbačstvom, poľnohospodárstvom, predajom nití. Príroda tohto krásneho kúta Oravy s výbornou akustikou poskytla jedinečné možnosti pre spev pri rôznych príležitostiach. My v nej obdivujeme rovnako zvonivý hlas speváčky Anny Rusnákovej i ostatných, ako i krásy tohto utešeného kúta pod Babiou Gorou. Oh!
Dož, krave moče da ovče, co to s vami?